prečo si zastala? Pozri, koho to tu máme. Čo tu robia? Netuším. Zavolaj jej. Prečo by som jej volal? Vidím, že je tu. Poďme preč. Emir, počkaj. Zavolaj Ferry, he? A opýtaj sa jej, kde je. Ahoj, moja. Kde si? Už som odišla. Som v hoteli, pracujem. Môžem ti zavolať neskôr. Takže ty si v hoteli. Áno. Naozaj? Tak príjemnú prácu. V hoteli? Zavolám Korajovi a spýtam sa ho, kde je? Vlastne nie. Radšej idem za nimi. Seď. Poďme preč. Kvôli nám si musela klamať. Dostali sme ťa do hlúpej situácie. Nemáš čas ani na svojho priateľa, to sa váš vzťah ešte ani poriadne... Neprišli sme hovoriť o mne a o Emirovi. Nezabúdaj, prečo sme tu. Veď si povedala Ferryha, že musíme byť obaja zodpovední. No, tak kde je? Ja budem hovoriť s tebou, ty zase s Gundže a potom zase so mnou, hej? Tak toto vyriešime? Pozri, už som povedal, že Gundže sa ma snaží potrápiť, podusiť, ale mala by vedieť, že ma to ničí. Musí sa mi mstiť, aby ma takto trápila? Pôjdeme už. Ideš domov? Vezmem ťa. Nie, idem do hotela. Stačí... Ak ma vyhodíš na rohu. Vrátim sa, sladko, skoro sa vrátim. Vrátim sa, nemusíš sa báť. Určite sa vrátim, neboj sa, neboj sa. Dobre, synček Mehmet, no tak. No tak, synček, nebuď smutný, veď ja sa vrátim. Neboj sa, Mehmet, pomôž mi. Ja sa vrátim, nič sa neboj, vrátim sa, synček. Neopúšťaj ma, mamička. Ja ťa nikdy neopustím, miláčik. Mehmet, čo sa deje? Museli sa pomýliť. Vraj kradla. Neuveriteľné. Nakoniec aj ich máme aj zlodejka. Čo tu teraz robíme? Emir, uvedomuješ si, čo sme práve videli? To, čo sme videli, je úplná hlúposť. Čistý nezmysel. Ale ona ťa oklamala. Povedala, že je v hoteli. Videli sme ich. Áno, obaja ťa podvádzajú. A ty povieš, že je to hlúposť? Toto je hlúposť? Nechaj ma, Hande. Musím si to celé nechať prejsť hlavou. A musím sa z toho pozbierať. To je nemožné. Koraj a Ferryha. Musí to mať nejaký dôvod. Jasné. Pripravujú ti párty na narodeniny, ktoré máš o 2 mesiace. Klam sám seba.
Ostaneš tu? Nech sa páči. Upokojte sa. Napite sa, upokojte sa a povedzte, ako sa to stalo. Ja som nič nespravila. Pani, prsten sa stratil, keď ste boli tam. Sú to slušní ľudia. Priznajte sa, vráťte prsten a budeme mať pokoj. Nevidela som žiadny prsteň. Ja som ho nezobrala. Nechápem, prečo nemôžeme vidieť moju mamu. Kde je a s kým sa rozpráva? Má pri sebe advokáta? Vašej mame bol pridelený advokát. Prosím, pokojne čakajte na chodbe, kým vás nezavoláme. Ak nie, budem vás musieť dať vyviesť. Aláh, aláh. Čo vraveli? Že máme čakať. Nech sa páči, Riza. Napísa. Ďakujem. Otec, bolí ťa niečo? Nič mi nie. Musíme počkať, kým sa skončí výsluch. Čo si tam počne taká sama? Omer, kamarát, poďme spolu von. Nikam nejdem. Poďme na vzduch, poď. No tak, synku, len choď. Zavolaj, prosím, Ferie. Máš prednášku. Zdvihni už ten telefon. Nechápem, prečo musíme behať po polícii. Veď ten prsteň ani nebol náš. Jednoducho musíme. Esra z toľkého stresu ochorela. Okrem toho sa kradlo v mojom dome. Musíme to vyriešiť. Zlodejka musí píkať. Keby som ja bola na mieste Hale, poriadne by som sa jej pomstila. Tomu ver. Prepáčte, volám sa Kerem Osturuk. Sme tu kvôli krádeži. Upratovačka nám z domu ukradla prsteň. Kam máme ísť? Podozrivá je vypočúvaná. Dám im vedieť, že ste tu. Prosím, počkajte tu. Ale už iba krádež nám tu chýbala. Nemôžeme to nechať len tak. Nechaj to na mňa. Ja viem, ako na takýchto ľudí uvidíš. Keby ich človek dopredu vedel rozoznať. Do domu pustíš zlodejku a ešte sa jej rozdrapuješ. Pozrela si, či neukradla aj niečo iné? Ale pane, pane! Tá zlodejka, o ktorej hovoríte, je moja manželka. Pracuje od 17 rokov.
A ak by vám z vrecka náhodou vypadol čo i len jediný cent, zdvihla by ho a bežala by za vami, aby vám ho mohla vrátiť. Rozumiete mi? Viete, pracujeme ako domovníci v dome a syn mojej kamarátky Gulfidan bol veľmi chorý, mala ísť upratať jednu domácnosť. Ale preto nemohla, prišla ku mne a poprosila ma, aby som išla na miesto nej. Vôbec som to nemala naplánené. Šla som, pretože som jej chcela pomôcť. Nepoznám tých ľudí. Nikdy predtým som ich nevidela. Prišla som tam a upratala som. Zaplatili a šla som. To je všetko, čo môžem povedať. O ničom inom neviem. Môžem sa napiť. Ďakujem. Môj manžel mi hovoril, aby som tam nešla, že na čo by som chodila po cudzích domoch, ale chcela som pomôcť svojej priateľke. Ja som ten prsteň nevzala, ani som ho nevidela, verte mi. Nevidela som ani, že by ho pani mala na ruke. Nevidela som ho. Takže som ho ani nevzala. Prišli moje deti, určite majú o mňa strach. Neuveriteľné. To je ako zlý vtip. Ani nevieme, čo sa stalo. Čo ti na tom nie je jasné? Jednoducho ide o krádež. Som presvedčená, že Zehra by niečo také nespravila. Presne. Kto sú tí ľudia? Zehra nezvykla chodiť po cudzích domoch. Zlatko, a ty odkiaľ vieš, kam chodí? Čo si, miestny strážnik? Odkedy si pamätám, teta Zehra chodí len sem. Vy tu ale nebývate tak dlho. To je jedno. Nepreháňajte. Vždy je v podobných prípadoch najprv obvinená upratovačka. Ak to nespravila, tak sa to zistí. Ak to nespravila? Teta Zehra by nič také nespravila. Prepáčte. Pane. Prosím. Pane, vnútri je moja manželka. Môžem sa jej opýtať, ako sa má? Je to v rozpore s pravidlami. Dokončíme výsluh a dáme vám vedieť. Aký výsluh? Veď sú to už 3 hodiny. Kde je to naše dievča? O takomto čase má ešte prednášky. Mami? No toto. A ty si kde? Kde trčíš toľko hodín? My sme na polícii. Otec, si v poriadku?
Áno, Mehmet. Dúfam, že sa sem teraz nerozhodne prísť sama. Nie, oci. Povedal som jej, aby už nechodila. Nech nenecháva byť prázdny. Si v poriadku? Áno. Zehra. Riza. Môžete sa vrátiť domov, ale možno vás ešte predvoláme. Koho kam chcete predvolať? Nikto nám nič nevysvetlí. Nezabúdaj, kde si. Mama ti všetko vysvetlí. Si v poriadku, Zehra? Áno, áno, som. Dobre, že sme zase spolu. Áno. Mami! Omer, Zlatko, chýbala som ti. Nemajte obavy. Hlavne, že je to za vami. No, to áno. Nech vás Allah chráni pred nespravodlivosťou. Ďakujem, chlapče. Ako sa máš, miláček, si v poriadku? Mami, nestihla som za tebou prísť. Keby sme zomreli, naša dcéra sa o tom ani nedozvie. A to napriek tomu, že si mala byť skoro doma. Ak by sme nezavolali, kedy by si prišla? Otci, predlžila sa nám prednáška. Pozrite sa na mamu. Krásna ako sultánka. Idem pripraviť čaj. Rúža moja. No tak. Usmej sa na nás aspoň trošku. Mami, nejdeš si pospať do izby? Nie, synček, nechce sa. My som v poriadku. Už sa prestaňte trápiť. Som v poriadku, Riza, našťastie. Ja otvorím. Kto je to? Idem. Dobrý večer, upiekla som vám koláče. Vítaj. Ďakujem. Vítaj, Gulfidan, poď moja. Moja zlatá. Keby som si zahryzla do jazyka, keby som bola ticho a neposlala ťa do toho domu k tým bezcitným ľuďom. Strašne sa na seba zlostím, ver mi moja. Prestaň, Gulfidan, nemáš sa prečo trápiť. Nechaj to tak, všetko bude dobré. Boh vie, že mám pravdu. Boh všetko vidí. Ja nemôžem, moja. Zasplatí to, že za dobrotu na žobrotu. Strašne ma to mrzí, ani nevieš ako. Gulfida, netrieme biedu predsa kvôli tebe. Prestan sa mi už ospravedlňovať a nechaj to radšej tak. Po ceste k vám som stretla aj šerife. Veľmi ich mrzí, čo sa stalo. Mali by sme sa všetci upokojiť a v pokoji si konečne vypiť náš čaj. Ďakujem. Ten Halil je veľmi dobrý chlapec. Veľmi, veľmi nám dnes pomohol. V tom zmetku sme úplne zabudli na smeti. Nechaj tak, oci. Ja sa o to postarám. Počula som to, ako by nie. Naši domovníci sú stále na polícii kvôli krádežiam. Nie sme zvyknutí na neustále návštevy polície. Je to znepokojujúce. Mali by sme si s nimi pohovoriť. Takto to nemôže pokračovať. Zehru poznám už niekoľko rokov. Nie je to jej štýl, ale všetko je možné. Dobre vieš, že ľudia sú nevyspytateľní, moja. Pracuje u nás toľké roky a nikdy nespravila chybu, ale... Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer.
že nás počul? Moja, nech si počuje. Pred synom domovníka sa nehambi. Hamba je na ich pleciach. Oh, Mehmet, nebola som s Ferihou. Ako sa máte? Všetko bude dobré. Mama je už doma. Ak by ste potrebovali advokáta, porozprávam sa s otcom. Vyriešime to. Jansu, moja, o takýchto veciach sa nehovorí na chodbe. Mehmet, ak by ste niečo potrebovali, obráťte sa na nás. Podnú. Otec nás čaká za stolom. Dobre? Prečo si klamala? Veď otec nie je doma. Mehmet, kašli na ňu. Poznáš pani Sanem. Tak ako? Už sa to všetko vyjasnilo? Na teraz ju prepustili. Ale stále hovoria o nejakom prstení. Asi im preskočilo. Naša pani zehrá krádež. To je nejaký vtip. No, čo už. Allah nech je spravodlivý. Mehmet, keď sa ukáže, že teta Zehra nič neurobila, mali by ste ísť na súd za újmu, ktorú vám spôsobili. Poriadne ich oškobete. Nemajú právo vás takto špiniť. Maj sa. Omer, ty musíš chodiť do školy. Ale ja by som chcel zostať pri svojej mamičke. Tak toto nepôjde. Musíš ísť pekne do školy. Aby sme neboli smutní. Keď sa vrátiš, tak ťa mama už bude čakať. Dohodnutý? Dobre, ale mama... Ale, žiadne ale. No tak, braček, choď. Ahoj. Toto si nezabudni. Pekný deň v škole. Mami. Čo môžem pre teba urobiť? Nič nepotrebujem. Prezleč sa a choď pekne do školy. Ale, mami... Žiadne ale, mami. Choď do školy. No tak choď. Len choď. Tak, čo chceš robiť? Môžem ťa o niečo požiadať. Kým o tom nezačnem hovoriť, nepripomínaj mi to. Naozaj ma veľmi udivuješ. Tak prepáč, že verím svojej priateľke a človeku, ktorý mi je ako brat. To, čo sme videli, necháme tak? Nič neznamená, že sa tajne schádzajú. Hande! Emir, ak im tak veríš, prečo sa ich na to neopýtaš? Prečo im nepovieš, že si ich videl? Bojíš sa, že sa dozvieš pravdu, však? Nič nevravíš. Aj to je odpoveď. A ako sa máš? Práca v hoteli je únavná? Nie, len som v noci nemohla spať. Vidno ti to na tvári. Však, Emir. Volal som ti. Nezdvíhala si. A ani nezavolala späť. Bolo neskoro. Dobre. Ja idem. V poslednom čase mám veľmi slabý žalúdok. Stalo sa niečo? Nie, vôbec nič. Dobre. Idem na hodinu. Tak neskôr. Isté. Mami?
Prečo si vstala? A prečo nie? Čo som chorá? Musíš byť unavená. Tvoja mama sa len tak ľahko neunaví. Len tak ľahko ju nezničia. A ty ako? Máš niečo? Nie, mami. Žiadna práca. Ty nemáš prácu, ja nemám oddych. Idem už, práca nepočká. Skončila sa ti hodina? Áno. Chcela by som niečo prerobiť v našom byte, ale ešte som sa nerozhodla, čo. Mohla by si ísť ku kaderníkovi, ako všetky normálne ženy, keď nemajú dobrú náladu. Hodina bola nudná, alebo to bola klasika ako každé ráno? Jedno aj druhé. Vieš, nejakú chvíľu mi asi potrvá, kým zabudnem na ten hotel. Stále Emir Sarafolu? Áno, stále. Čo keby sme nalepili tapety? Ja otvorím. Dobrý deň, teta Zehra. Dobrý deň, Zlatko. Trošku meškám, veľmi ma to mrzí, ale... To je v poriadku. Mrzí ma, čo sa stalo. Veľmi nás to zarmútilo. Ďakujem. Ja som vravela, že to nie je pravda. Samozrejme. Všetci to predsa vraveli. Už sa to asi vyriešilo však? To neviem. Možno ma ešte predvolajú, naozaj neviem. Uvidíme. No dobre. Nehovorme už o zlých veciach. Veru, veru, nehovorme. Rozmýšľala som nad tým a tento týždeň... By si si mohla oddychnúť. Stačí, ak utrieš prach. Veľmi sa neunavuj. Okná nechajme na budúci týždeň. Nie, svoju prácu urobím bez problémov. Napustím si vedro a idem na to. Čo, chalani, pri nás sa ten príbeh neskončí. Gurka, nezapočítaváš nám to však? Naozaj ti tam dovolia vstúpiť? Zober nás so sebou, kamoš. Gurkan, zober nás na diskotéku! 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 Samých. No, tak poďme. Ale stát nás tam zoberie. Chcem to robiť. Chcem robiť presne to, čo ty. Ferihan. Myslela som si, že si z Gunže. Vyhodila ma. Snaží sa z celých síl ma potrápiť. Nesúdi ju, skôr sa snaží ju pochopiť. Ty si stále iba na jej strane, Feriha. Aj mne by mal niekto držať stranu. Musím hovoriť s Emirom. To nesmieš.
Gunče, sme to obaja sľúbili. Dobre, Feriha, vždy dodržím to, čo sľúbim. O čom to tu zase klebetíte? Pridaj sa. Veľmi zaujímavá téma. O čo ide? Poviem ti to v skratke. Hovoríme o tom, že sa nikomu nedá veriť. Výborne, moja obľúbená téma. Môj bývalý sa mi priznal, že mi minulé leto zahýbal s kamarátkou z letného domu. Je sprostý, prečo sa ti priznal? A nemal sa? Jasné, že nemal. Máš zapírať, aj keby ťa prichytila inflagranty. No, nebolo by to tak lepšie? Neprešlo už 6 mesiacov, čo ste sa rozišli. Mal sa ti vyspovedať skôr. Je to obyčajný podliak. Aj podľa mňa. Mal by sa hanbiť. Podľa mňa nie je podliak. Dnes máš priateľa, zajtra nie. Keď má bielu pečeň, tak ho nechaj. V skutočnosti ťa zradila kamarátka. Špina je na jej pleciach. Aj chlap môže mať bielu pečeň? My odchádzame. A kam ideme? Poďme preč. Keď sa mne takto vyhýbaš, čo budeš robiť pri nej? Len sa neboj. Najprv ti upravíme ksicht. Nastupuj. No tak nastup. Pripomeň mi, aby som ti nechal spraviť kľúč. Nepotrebujem ho. Priznaj sa. Pozri sa mi do očí a povedz, čo tajíš. Zase sa hráš na detektíva. Odkiaľ to vieš? Že sa nehambíš, Koraj. Vytáčaš ma. Koraj, čo ti to dievča porobilo? Pozri, neviem, ako si to zistila, ale keď to niekomu povieš, tak... Nemôžem tomu uveriť. Hande, nemala si sa to dozvedieť. Rozumieš? A nikomu to nepovieš. Pretože toto je iba medzi mnou a ňou. Počula si ma? Aha, takže takto. Áno, máš pravdu. Nie je to práve téma, ktorú by si rozoberal s Emirom. Emira do toho nepleť, čo to s ním má? Čo to s ním má spoločné? Už by som si o tom s Emirom pohovoril. Ale ona nechce. Možno, že neskôr. Keď bude vhodný čas. Keď sa všetko urovná. Že keď sa všetko urovná. Hande, nechaj ma. Moje výčitky svedomia mi úplne stačia. Tak to je milé. Že máš preto aspoň výčitky svedomia. Vieš čo? Je mi ťa ľúto.